Jozef Gregor Tajovský, Maco Mlieč. Najtragickejšia poviedka v slovenskej literatúre. Zachytáva osudy jednoduchého zaostalého sluhu Maca Mlieča. Maco bol od narodenia sluhom u bohatého gazdu. Ťažko pracoval, býval v maštali so zvieratami a za svoju prácu nedostával plat, iba občas pár grajciarov na pálenku a dohán, tabak. Svojmu gazdovi bol vďačný za starostlivosť. Poviedka končí paradoxom, Maco sa príde krátko pred smrťou rozlúčiť s gazdom, ďakuje mu za všetko a pýta sa, čo mu je dlžný. V gazdovi sa pohne svedomie a práve gazda mu je dlžný 13 zlatých. Maca nájdu ráno mŕtvého. Ešte pred smrťou žiadal gazdu, aby ho riadne pochoval, aby ho nezakopal niekde pod strom ako psa. Gazda vystrojil Macovi krásny pohreb. Ľudia v dedine gazdu za to chválili, ale sluhovia povedali, že mal za čo.